там хуй. Hey, hey, hey.
Nazarej. Nazarej Skačinovi. Ten je vynik. Ten je vynikajúci, nie že dobrý. No sa máme manažera. Ide dolu a trojka ide. Dobro. Trojka ide. A 14 kadu. Beru. Beru. Lojalo. Trojka ide dolu. Hore, hore ide trojka. Trojka ide do hry. Do hry zelený. 14 ide dolu. Ešte nie, nechaj ja. Si dám z kamery do jakú šurku. Všetko jest. Druhé kolo, taká karta. Druhé kolo, taká karta. Ja to sa budú báť. Daj, povedal. Lukáč, to môžu sa máme za podlaha. No, dobre. Tak. Nešpek sa môže zrobiť. Prejde, odtáhaš, prejde. Ale nie zároveň. Karovia
ti go budeš blankarovi, ti si bar. Tak sebe diže se obete. Otočime. Gól dal hráč číslom 17 Marian Cvoreň. Stav stretnutia Koprivnica Demiata 3. Bohdanovec, nie? Nie, nie, nie. Bohdanovec, nie? Bohdanovec, nie? Bohdanovce, tam dajte mi to. A co zve teraz je? Ja nie som si povedal. Hej.
Striedanie v družstve domácich. Odchádza hráč s číslom 14, Šimon Kočiš. Nastupuje hráč s číslom 3, Juraj Boris Čorba. To je nenormálne, to daj záložníkom do obrany. Pod sebe dal nazad, a ten ide sám na brankára. No Zary se zaslúži. Čo? No Zary se zaslúži, že ide dlho. Dneška bojuje aj... I v Župčanom hral. To taký, mne patrá, že by bol taký prelitavý, že... Že raz má výkon, raz nemá. Nemôže ich hlášiť z prepínac. Kondične, keď na to máš, to sebe dovolíš, čo chceš. Čo toto vidno na ním, že on kondične je pripravený, on sa robí, čo chce, keď nič. Znáš, že keď stráci loptu, to ho dobehne na 2-3 metrov. Hej. Ale už keď kričíš, nedávaj mi. To nebiruješ. Nevadí! Sam! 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 Sam!
Ďalší do preca. Mimo. Ona mu sedla, ale nie trafil v bránu. Tam je na ľavej strane priera, ten je priera, čo zvíš. Každý. Jan Zenec, ide dolu. A? A hore? Počkaj, to neznam, kde dáva. 15 hore. Я буду вас смотреть.
animacije što se opuzivljaš. Vi tu će zaregistrovati ten gol. No a? Dobro to dako ti će. Ja ne znam. Še je išla zvonka, nje? Ja ti nisam vidio. Še je kod zvonkara išla tako. Na co si tam spadlo, hej! 72. minuta zápasu. Dobre, dobre. Gol dal hráč číslo 11, Jozef Nazarej. Stav stretnutia Koprivnica Demiata 5-1. Striedanie plus pre domáci, odchádza hráč číslo 9, Patrik Alza, nastupuje hráč číslo 15, Michal Staško. Čo mne dvia takoj? Keby nebol Baran, ostane staza Majo by. Nevadí, oko, čoto, čoto. Jedno do stolu, to je jedno radi.
Ty dáme? Mám připravený. Nezvíhaj telefóny, tréner počas zápasu, ser na to. Bo to tlaky sú od manažera, ale... Kubo! Kubo, ísť na ľavu! David! David! Pošlite do stredku do favoria, on pôjde na prešopera. Pre domáci. Odkáza hráč číslo 16. Peter Palko. Ja si chcel povedať, že daj ho do útoku a ty ho dáš dolu. Hráč číslo 4. Adam Pitko. Adam Pitko. Keď Ukrajinca sme mali, tá Spiska Biela nie je tak veľká. Neznam. Ja bym zranený, ja bym co? Nie, tu na treningu nogu. No, no to co, to nie tak už... Zlámal nohu? Nie, Viron. Viron mal. Na co sa tu? Na treningu. A tu si. Znovu ma dá sa to. A i teraz to brigaduje v Tatru. A on do školy. Ten Ukrajinec, David Pavlu. Ja mám kamaráta, robí na cudzineckej, pošlem ho za ním, doraz bude baviť, nebojte že ho, prejde Viran. Lebo vidí uniformu. Messi, tiež sa dosť gola. Až nedol dneska. Kubo! Nebo! Aby mu! Hat-trick. Nie znam, či nevyskúšame všetké písmenka na tej časomiere. Lámci len pomáli, bo to len jednu cifru. Z6 už neukážeš na tým. Jestem. Hej, 19 môžu dať. Hej. To ešte majú, čo robíš. 19 a potom 99. Nie, už dvojku nezrobí. Idem na jedničku je zrobím. Že na kedy, jak cigálka, o čem má jedna. 79. minúta zápasu, gol dal hráč s číslom 11, Jozef Nazarej. Stav stretnutia, Koprivnica Demiata, 6-1. Čuješ, a to na pohár, aké sú podmienky, kedy už tam to ono ešte pása? Ja si nechodím. Gerlachov je na 11. prejene. Ale Gerlachov s kým? Čekaj. Na špisku. Ale si videl? Dobre, Adam, to je on. Adam Berov vekal nic. Bardejov bol vyhral veľký kniec už 4 rety. Ale Vardejov toto kniečanico bol, to prišli potom na tanci. Bardejov postavil onih dorastencov, kde tak nás rozbili. Dobre, nevadí! Ja zvedám dneska na Chmiňansku, Jakubko. Ke robili na... S kým rád? Oni čo rádi? Peršu tredu. Ako šestu ja, ja mu pošlo, hej, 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 minulý týden dal dva góly. No ale tá tam palí, vytýkaš, trenuje. No oni pôjdu vyššie. A ten pošol, ten na Giratovci, nie? Zase Trebišova. Hral Bardiele a potom pošiel do Trebišova a teraz vedie na doci. Aj, jak kuchajte. Hej, aj kuchajte, kto bude. Kuchajte,
Три маншафти през средата сезона. А они пошло тренуват Гвардиова до Гирадовец, гетен Куковски. А чуе, а Гризон си? Пошло тренуват до Гирадовец. Бо били грачи в кабине. Бо лунде с бранкаром предавали запаси. Но, там курва ви ебани, който се дявол. Чуеш, а Гризовци заграю, не знаш? Гризовци заграю, не знаш? Гризовци заграю, не знаш? Se hali s kuhajnikom s volu. Pa tam se... Tam se spenježi raje. Ne prahi dobro je. Gotov, gotov! A že tady mi ovo, potom teraz Polnar trenuje Bardijo. A mi ovo dali do tega prava, da rozbili u šatnik, vam tisku. Poto zadu, poto zadu! Zim za koto, za odlo luk. Se boji zakončiti. Dobro, že imajo na levej strani, bož bi bilo, da si izem, ne? Veče, Adam, veče! Dostup tam! Igor sebe ani nezahra. Keď sa vrací. Igor Jura ani neznám, či sa zahra v základe. Thank you.
Не знаю, що конечно нашу забирав я. Юніс, у себе. Egzibicja teraz. Niech potrzebuje, to zabojuje, zamaka. Co mnie bawi tam? Co mnie tu? Ja sobie myślę. Так играчи мусі мати на чверту лігу где кольвик. Там ще бавили, що це.